Dobrý večer, dámy a páni, dobrý deň, ako to chcete, to je jedno. Toto je Maxi Fixy, aliaska téma, či sa trošku snaží. Bohužiaľ je to nebezpečné, lebo dosť silná, akurát som mal také menšie nešťastie. Skoro ma prehodilo, no viac menej ma prehodilo, ale bežal som za ňou, akože som to zvládol, ne? Ale trošku palec mám nechty, musím ostrihať, au, lebo boli. No, ostrihať, už aj tak zlomený som. Akože nie, že by som si nestrihal nechty, ale viete, raz keď cekne, ešte mám ocelový špic, ako vidíte, dosť je to zložité, ale paša, kultúra, dá sa. Či sa pozerajte na kultúru, robíme akurát teraz menšie úpravy, ideme robiť ranné skoky, viete. Robíme motocrossové tráte, všetko možné. Či žijeme, rozumiete tomu. Toto je KTM 450 SX, čo robíš? Môžeš to, ja tak nekameruješ. Pačo robím? Svieti, nechovi. Dobre, či je to bol Maxi Fixy.